Kto dnes zarába na vode? Kto garantuje občanom dodávky pitnej vody? Čo sa nestalo na východe? Prišli šikovní podnikatelia, ktorí zistili, že segment vody je top business, možno ešte lepší ako zdravotníctvo a urobili si svoje biznisové plány, ktoré prekrývajú majetkom vodárenských spoločností. Najvyšší kontrolný úrad sa venuje téme vodárenstva od roku 2016. My sme upozornili po prvej kontrole, že sa dejú nekalé veci. Z nášho hľadiska v tejto oblasti zlyhal štát. Ak pôsobia v regulovanom priestore, máme sa na tieto spoločnosti pozerať ako na subjekty verejného práva, na verejné korporácie, ktoré majú fungovať podľa prísnejších a jasnejších pravidiel pod prísnejšou kontrolou štátu. Zlatá akcia štátu vo vodárenskej spoločnosti by znamenala možnosť zablokovať niektoré rozhodnutia, ktoré môžu byť v rozpore so strategickým verejným záujmom štátu. Parlament, ktorý má obhajovať verejný záujem a záujmy občanov, musí sprísňovať legislatívu. Je to prvý signál, že niečo chceme urobiť. Všetko to, čo sa deje vo vodárenstve, nezaplatí nikto iný, len občania tejto krajiny.